Vždycky sú góly dobré, krásne tie, ktoré rozhodnú o zápase. Či som dal hat-tricky, nie nejaké, či som dal 6 gólov v jednom ligovom zápase, to je ťažko povedať, ale najkrajšie góly sú tie, ktoré rozhodnú o zápase. A či to bolo nejaká šokulaná lopta, alebo to bolo do šibenice, vždycky ten gól platí a ťažko povedať, že ktorý bol krásny. Spomenete si ešte na taký zápas, v ktorom sa rozhodovalo o víťazovi Československého pohára, kopali sa penálty, Sparta Praha v Trnave hrala. Vtedy bola také zvláštne pravidlo, že jeden strelec kopal všetkých 5 penált. Vy ste boli tým strelcom, pamätáte si na tie penálty? To si pamätám 100%, lebo to bolo úžasné. V jednom zápase, kde sa rozhodovalo o Československom pohári, porazíme Spartu s penaltami po zápase. Všetkých 5 som premenil, všetky boli krásne. A som povedal ešte vtedy dávno, že Kramerius ich vystihol. Vždycky bol bližšie nohami k lopte ako rukami.